Volám sa Agata Šimaško, pochádzam z Poľska a hudbe, spevu sa venujem vlastne odkedy som bola malé dieťa. A tá moja skúsenosť prvá s folklórom, lebo začalo to vlastne folklórom, bola taká, že sme sa s mamou presťahovali do Zakopaného, čiže to je na druhej strane Tatier. Mama bola divadelná herečka a ja som chcela som si nájsť nejaké prostredie proste pre seba po tom sťahovaní, lebo som mala 7 rokov. Bol to asi taký nevralgický vek, všetky moje kamarátky ostali tam, kde sme bývali predtým. A nejakým spôsobom, ani neviem, ako sa to stalo vlastne, že som začala chodiť do folklórnych súborov. Akože ten goralský folklór ma tak veľmi nebavil, ale ono to je tak, že vlastne Gorali majú strašne veľké také súkromné archíva karpatskej hudby, lebo oni cítia to prepojenie, že proste je to istým spôsobom blízke. Takže väčšina muzikantov, folkloristov či súboristov zo Zakopaného, z okolia Zakopaného má strašne veľa či už originálnych donesených niekde zo Slovenska, z Maďarska, z Rumunska, alebo kopírovaných, aj medzi sebou si kopírujú tie nahrávky. A ja som to začala počúvať a som sa do toho zamilovala, proste do tej karpatskej hudby. Si pamätám, som vlastne účinkovala v takom detskom zbore, volalo sa to Turlíky, a nahrávali sme koledy. A vtedy prvýkrát som počula vlastne melódie z Podpoľania, ale to bol proste len takým spôsobom, že prišli muzikanti tam odtiaľ zo Zakopaného, mali nahrávať tie koledy a oni si v prestávke hrali akože tak pre seba tie podpoľanské veci. A ja som to počula a skoro som sa rozplakala, sa mi to tak páčilo, proste tie harmónie, niečo bolo v tom také, že ma to veľmi nejakým spôsobom zasáhlo. Tak vo všeobecnosti dá sa povedať, že som počúvala iba folklór a potom iba tie úpravy folklóru. Takže na začiatku to bolo to stredné Slovensko, potom postupne som začala počúvať tie ďalšie veci. Medzi tým som sa dostala nejak nahrávkam cigánskych hudobníkov, samozrejme aj Barborkin Dedo, čiže Jamberky Mrenica patril medzi nich, ale aj takých tradičnejších z Podpoľania ako Jamberky Dušan, to bol tiež taký môj obľúbený interpret. Ja som dokonca, lebo ja som vyštudovala etnológiu, robila som aj také postgraduálne štúdium z etnomuzikológie a na tom postgraduálnom som písala diplom o tom, ako ovplyvnili slovenských prímášov prímáši rómskeho pôvodu z Podpoľania. A to ešte s Barborkou sme sa nepoznali vtedy, takže ono to je všetko také prepojené, že my sme vlastne, dá sa povedať, s Barborou vyrastali v tom istom hudobnom svete. Lebo ona to mala doma a ja som to zase počúvala proste preto, lebo sa mi to páčilo. Ja som počúvala aj také veci ako úpravy, napríklad od takých interpretov ako Kalman Bálok z Budapešti. Toto boli tiež takí interpreti, ktorých som počúvala už veľmi dávno, ešte na strednej škole. A oni tiež upravovali ľudové veci do jazzu, do takého smooth jazzu by som povedala, lebo to, čo už napríklad robí Eugen, to už viac ide k smerom k takému funku a proste... Viete čo, ja mám taký pocit, že hudba je jedna a vlastne ak niekto vie tie žánre prepojiť, tak proste to vie urobiť. Ale v rámci všetkých projektov, ktoré vlastne robím ja v podstate stále spievam folklór. Lenže to je akože nejakým spôsobom nahodené do tej inej štilistiky. Napríklad v Poľsku máme také duo s kolegou gitaristov a tiež spievame slovenské ľudovky na reggae alebo bossa novu. Ale ja v podstate stále spievam folklór. Či už to je slovenský, či je cigánsky, či je rumúnsky alebo maďarsky, ale ja v podstate nič nespievam. Takže ja mám taký problém. Ja napríklad by som v živote nezaspievala po anglicky nič. To by som nevedela. Ale aj takú popovú nejakú vec, to by som mala strašný problém spievať. Lebo ja to proste necítim. Ja sa vždy snažím hlavne vyhľadávať také piesne, ktoré viem precítiť a nejak sa viem tak trošku herecky možno, že si predstaviť, čo ten človek si myslel, keď ten text vymyslel, lebo to je dobre, to je ľudovka, ale to niekto vymyslel, čo proste zažil, to, čo tam spieval.
A tá hudba väčšinou je tak, že nemám rada veselé, radšej tie smutné. Tak... Ten rómsky folklór je taký, že tam on je taký smutný, že tam aj keď sa vlastne, sú aj veselé pesničky, ale je tam veľa takej nostalgie. To už nehovorím Halgata, ale aj tie čardáše tam sú, že proste sa rieši chudoba, že proste niečo sa stalo, že zomrel mi otec, mama, že proste takže je rozdiel proste, je to cítiť, že proste tie dve skupiny mali trošku iný životný štýl a to sa odrezáva potom aj na tých témach, ktoré sa tam objavujú vlastne v tých pesničkách. Akože štýl, teda inak sa spieva folklór, inak sa spieva tie cigánske piesne. To keď si počujete, ja neviem, vypočujete si Moniku Rigovú a proste nejaké speváčky zo stredného Slovenska alebo z východu, tak to je úplne niečo iné, hej, čo sa týka štýlovosti. Ale na druhej strane to jadro je spoločné, že tam je proste ten čarda, že to všetci chápu, že proste že by mal primáš zahrať nejakú formu, že by mal vedieť improvizovať, že proste by mal zahrať variácie, toto proste je rovnaké aj v jednom aj v druhom prípade. Je taká kniha spomienok, to vydával pán Igor Danihel, tuším, zo Zvolenského kultúrneho strediska. Kniha spomienok Rinalda Oláha. A on takisto ešte, ak bol dieťa, to on si ešte z toho obdobia pamätal, že tam vlastne iba tí rómski muzikanti hrali. Že to boli obľúbení muzikanti v tých regiónoch, ako bola Hrochoť, čiže na severe Podpolania, aj nižšie, čiže okolie Detvy a už tam bližšie Zvolenia. Takže vlastne vo všetkých tých oblastiach boli také celé hudobnícke rodiny, muzikantské. V Hrochoti to boli tí Palačovci, Lišovci, tuším, tam dole Berkyovci samozrejme, ale tam bolo viac tých rodín, tých Berkyovcov, že oni boli nejakí príbuzní, Gašparovci. Potom odtiaľ pochádzal aj ten Jan Gašpar Hrysko, ktorý išiel do Brna vlastne do rozhlasu hrať. Oni sú nejakým spôsobom všetci vlastne si príbuzní, ale to boli obľúbení muzikanti vlastne v tomto regióne. A teraz keď si vypočujete tých primášov už necigánskych, ktorí hrajú na Podpolani, tak však to je jednoznačné, že oni sa nechali a stále nechávajú inšpirovať tými rómskymi hudobníkmi, ako bol napríklad Jan Berky Dušan, lebo on mal takú výnimočnú techniku. Oni vlastne boli bratranci, tuším, s Rinaldom Oláhom a Rinaldo hral tie flažolety. A on tiež proste sa snažil napodobňovať fujaru podpoliansku na úsľach. A potom ten Jan Berky Dušan, ja neviem, čo on asi nepoznal noty. To nie som si úplne istá, ale on bol akože proste taký ľudový muzikant, ale on tiež to začal hrať. Takže teraz, ak si vypočujete tých muzikantov z Podpolania, tak vlastne oni všetci to hrajú, hej? Že to proste sa nechali inšpirovať. To oni vedia, že to je presne, že to je cifra napríklad od Jana Berkyho Dušana, hej? Že to sú tie dušikové. Takže podľa mňa, a už stačí povedať, že tá najdôležitejšia súťaž prednikov na Podpolani, že je súťaž menom Rinalda Oláha. Takže určite tam si veľmi vážia tých rómskych hudobníkov. A ja si myslím, že to je aj tiež také pekné na tom strednom Slovensku, že oni tam neriešia proste, že niekto je tmavší. Samozrejme, že to nechcem zase zovšeobecňovať, ale to tiež, ak som sa rozprávala s takým známym sociológom, tak mi povedal, že aj z výskumov to tak vychádza, že vlastne tie vzťahy medzi tou rómskou a nerómskou majoritou na tom strednom Slovensku sú akože také relatívne najlepšie v rámci celého Slovenska. Ten folklór cigánsky tam na juhu Poľska v tejto časti sa veľmi podobá na ten tu odtiaľ, z okolia Prešova. Toto je také prepojené, lebo vlastne oni sa volajú v Poľsku tá skupina, že Bergitka Roma a to je vlastne to isté, čo je tu. Lebo ostatní tam ďalej na sever sa už volajú, že Poľská Roma a oni majú vplyv z Ruska zase. Oni cestovali tam hore-dole. Náti boli proste v rámci toho Uhorska. Určite sú tam stereotypy, inak teraz natočili seriál prvý, ktorý sa týka Romov. Aj to vlastne, ja som to ešte nevidela, takže sa nechcem k tomu vyjadrovať, ale to bol vlastne o tej skupine Poľská Roma. Oni majú tam aj ten Románi pen, takže oni sú také strašne odrezaní.
nie sú tak zasimilovaní tí poľskí Rómovia. To je niečo iné, tá Birgitka, hej, na juhu. Že oni akože tiež mali osady, ale vždycky fungovali akože v rámci komunity dedín, hej, že proste napríklad bol nejaký kováč a tak ďalej a ľudia sa poznali. Ale tam na severe vlastne oni až do obdobia komunizmu po vojne cestovali. Cez vojnu sa skrývali v lesoch a proste oni nemali vôbec s ľuďmi kontakt, teda bielými, hej. No a boli tam tie stereotypy, lebo oni mali napríklad v tom románi Bene niečo, či v tom kodexe, mali také nejaké zákony kvázi, že proste napríklad, ak si je hladný a proste vidíš, ja neviem čo, že chlieb leží a proste a nie je to človek z tej tvojej skupiny, tak mu to môžeš ukradnúť, hej. Takže je to fakt, že oni krádli, alebo kone takisto, lebo tam často boli tí lovári, hej, no tak oni tiež tie kone krádli, akože to bolo niekde v rámci tej tradície. No ale zase nie svojím, hej, tiež to malo nejaké pravidlá. No a je určite ten stereotyp v Poľsku, že cigáni kradnú. To je jedna vec. Druhá vec, je taký negatívny stereotyp, ale to vlastne vzniklo už po druhej vojne. Ak utekali pred komunistickým režimom z Rumunska Rómovia, Olašsky, čiže vlastne tí Kelderáša a Lovári. To je taká posledná migrácia, ktorá je v Poľsku. Lenže oni naozaj vedeli dávať aj holé deti na ulicu a proste pýtali peniaze. To boli akože celé také nejaké kvázi mafiánske štruktúry, hej, že proste chlapi mali úplne že perfektné auta, Mercedesy a tak a posielali tie ženy, deti na ulicu kusturica proste. Ale to fakt, ja som to videla viackrát. No a proste z toho vznikol ešte potom taký ďalší stereotyp. A čo je zaujímavé, veľa Poliakov hovorí, že to sú Rumúni. Že proste neodlišuje, že Róm a Rumún. Že proste, že to je jedno. Ale to je tiež to, že u nás tých cigáňov či Rómov je strašne málo. To nie je taká menšina ako na Slovensku, alebo v Maďarsku, alebo v Rumunsku. To sú, neviem, musela by som pozrieť, si nepamätám teraz čísla, ale je fakt strašne málo Rómov v Poľsku. Vyvraždilo sa veľa tých, čo cestovali. A teraz sa usadili tiež, teda od tých komunistov ich dali na silu asimilovať, to proste niečo, taký príbeh trošku ako Lúnik, ale bolo to ešte drastickejšie, lebo tí ľudia boli zvyknutí cestovať. A poznám prípad jedného pána, čo proste odkedy ich dali do nejakého bytu, on si postavil stoličku pri ceste a sedel do konca života. Každý deň si ráno vynášal stoličku a sedel pri ceste a pozeral, ako autá chodia. To akože kvázi sa zbláznila, alebo ja neviem čo, sedel celý život pri ceste. Ale najlepšie je to, Teresa mi vravela potom, že oni tam chodevali a teraz jeho syn tam sedí, ten už zomrel. Až akoby pokračuje v tom. Ale je to také symbolické niečo, že oni proste boli na to cestovanie zase tak na učení. Tiež vznikol pekný film o takej žene, ktorá sa Bronislava Weiss volala, bola poetka rómskeho pôvodu. Ona zázračným spôsobom prežila druhú svetovú vojnu a vlastne s nimi v tom tábore, ak je veľa vozov proste spolu, tak na to sa povie po poľsky, že tábor. To nie, že ako, a to, čo je po slovenský tábor, sa povie, že obus. Že to už, keď sa rozložia, proste sedia. Cez vojnu sa skrýval v rámci toho ich tábora, čiže tej skupiny, jeden poeta, poľský, židovského pôvodu. On si všimol ten jej talent, že ona má taký prirodzený talent, ona sa naučila sama zo seba písať, ale príbeh napríklad jej manžela ju vydali za takého staršieho človeka, tak to bolo drastické, to potom alkoholizmus, proste psychiatria. Natočili o tom krásny film, že ako proste, aké to bolo smutné, keď oni museli na začiatku prerušiť to cestovanie, čo robili celý život a zrazu proste bývať v byte. Tak to pre nich to bolo niečo, ako by sa im svet skončil. Ja to vymyslím spôsobom tiež pochopiť, lebo ja napríklad celý život chodím do lesa. A teraz bývam v meste a mám s tým problém, že pôjdem ísť do toho lesa. A oni tiež mali také, že boli tak strašne napojení na tú prírodu. No ale to je iný príbeh trošku, lebo presne tí Rumúngri, oni tých 300 rokov už proste, že bývali, že mali tie nejaké osady a že to neboli, že cestovatelia, nomádi. No a v Poľsku to boli tí nomádi. Oni chodili tam a naspäť ako vtáci, proste do Poľska, do Ruska. A tak si cestovali. Je veľmi veľa melódií, ktoré vlastne, ak si zadáte do vyhľadávača v aplikácii YouTube
Magyar nép katonadolog, čiže maďarské vojenské tradičné melódie, tak to je stredné Slovensko proste komplet. Tam väčšina tých melódií takých krásnych zo stredného Slovenska. Ja som robila kedysi, ale to akože pre seba, že som zadala a som vyhľadávala. Aj keď Maďari majú tendenciu nahrávať také bloky, že napríklad 12 minút, tak som tu počúvala všetko a aha, a tá je z Podpolania, a tá je z Gemera, a tá je niekde od Helpy a tak ďalej. To je všetko tak úžasne prepojené, ale to bolo tou armádou. Že vlastne oni išli spolu na vojnu. Slováci, Maďari, Ukrajinci, samozrejme aj tí Rakúšaci, ale to s nimi sa nevedeli komunikovať, hej. Teda aj keď... Ja neviem vlastne, ale no, podľa mňa takí ľudia po dedinách oni nepoznali tú nemčinu. Aj keď to bol úradný jazyk, tak vlastne to tie vysoké vrstvy riešili. Či už to boli kňazi evanjelickí, či niekto, kto prednášal proste na školách. Tak školy boli hlavne asi nemecké a maďarské. Ale podľa mňa tí chudobní ľudia, ktorých sa najviac tá povinná vojenská služba týkala, tak oni, možno, že niektorí ovládali tie jazyky. Ale čo som chcela tým povedať? Že tam sa aj hrálo. Tam išli aj muzikanti a oni proste akože tie piesne nejakým spôsobom si, ako sa to povie, že posúvali ďalej, hej. No, takže sú úžasné úplne príklady. Často sú naozaj že vojenské piesne, ale takisto my sme išli napríklad kedysi na trh, je tak dedina sa volá Fekete, to je po maďarsky, po rumúnsky Negreni. V strednom v Transylvánii, čiže to vlastne to je stred toho karpatského oblúku tam v rámci Rumunska. A tam sa organizujú dodnes také tradičné trhy. Tam sa predáva tradičné remeslo, ale tam aj prichádzajú napríklad mladí ľudia, ktorí poznajú ten folklór. Ten folklór tam je veľmi živý, lebo tam žijú aj Maďari, aj Rumúni. Dlho to bolo maďarské. Maďari stále tam majú veľmi dôležité pre nich z ich hľadiska regióny. Čiže to je napríklad ten Erdi Ország, čiže to, čo vlastne tá Transylvánia povedia Rumúni. Takže tam ten folklór je veľmi živý zároveň rumúnsky, ako aj maďarsky. A teraz my sme tam išli na trhy. Večer v krčme hrali muzikanti aj tí Rumúni, aj tí Maďari. A proste my počúvame, oni hrajú normálne pesničky z Podpolania, hej. Takže to je proste úžasné, že ako v rámci celého toho karpatského oblúku to je prepojené. Neviem, či niekto robil taký výskum, že proste, aby tú genetiku, pôvod tých všetkých piesní zistiť a kde oni boli najprv, že samozrejme aj Elšek robil také výskumy, že ktoré to sú tá nová vrstva, že tá nová vrstva, no to vlastne sa spájala s tou vojenskou službou, že tam proste potom ten verbung, čápaš boli použité ako národný maďarský tanec, takže potom boli tie verbovačky a tak ďalej. Ale inak, podľa mňa to nie je tak úplne jednoduché zistiť, že kde napríklad daná pieseň vznikla a akým smerom, akou cestou prešla. A čo je zaujímavé, ak som študovala napríklad tú etnomuzikológiu, je taká pesnička, ktorú si spieva zároveň na Slovensku v rôznych regiónoch, ale počula som to aj na Morave, že viac menej to je taká balada, baladová pieseň a tam je obsah viac menej, že Janik zaspal, zajali mu konie, vzali ich do majera a že mi ich výmeň moja milá a tak ďalej. Tam sú rôzne tie textové varianty. Teraz si predstavte, že jedna z prednášajúcich, ktorá sa venuje folklóru z takého regiónu, ktorý sa volá Kurpie, to je na severovýchode Poľska, tak trošku na východ od Varšavy. Ona našla pieseň, ktorá má úplne rovnaký text, tiež je to balada. A teraz ja som sa pýtala, že ako je to možné. A ona mi povedala, že ona chcela zistiť, že vlastne odkiaľ niektoré piesne z toho regiónu pochádzajú a práve túto nejak tak podrobnejšie skúmala. A že vlastne to bola pieseň, ktorá existovala už v stredoveku. Ak boli tie nejaké jarmoky, tam proste chodili, nejakí vystupovali po celej Európe a sa prekladali tie texty. A že to proste tie pôvody tých piesní a že odkiaľ sa to vzalo, to je úplne neskutočné. A napríklad cez Zvoleň až k Poľskému moru šla taká cesta, sa to volalo, tuším, v rámci rímskeho impéria Villa Magna. Tie piesne aj po tej ceste putovali. Čo sa týka toho poľského folklóru, tak ja som povedala, že pre mňa on je nezaujímavý, hej.
On má trošku viac spoločné, povedala by som, so skandinávskym folklórom, že on už je taký studený, severácky. Keď som bývala niekoľko rokov na Slovensku, mňa proste fascinovalo, že sme tak blízko a sú medzi nami také obrovské rozdiely. A ten prístup k folklóru je príkladom proste takej pyramídy problémov, či problémov tém, ktoré akože tvoria taký celkový obraz tých rozdielov. Lebo napríklad, teraz ak určite viete, ak začala vojna na Ukrajine, viacerí Slováci vyjadrili akože sympatiu k Rusku. V Poľsku by to bolo nepochopiteľné. My vzhľadom na príbehy historické, a to dá sa povedať tak všeobecne, ale to že nenávidíme Rusov, vnímame Rusko nejako impérium. Ja som v živote nepočula u nás napríklad doma, aby niekto o Rusku povedal, že proste tam bolo niečo úžasné, že kultúra, že tak no dobre, mama možno mala rada divadelné hry, knižky Tolstoja a tak ďalej, ale inak v Poľsku sa vníma Rusko ako proste krajinu, tretí svet. My máme také vnímanie, že proste na tej východnej hranici končí svet. My patríme na západ a proste koniec. Základný rozdiel. Slovenská kultúra akože národná vznikla na tom folklórnom základe, lebo proste to bol ten základ. Následok toho vzťahu k Rusku je taký, že ani ten komunizmus nebol tak veľmi intenzívne vnímaný na Slovensku. Možno, že v Čechách viac, hej. Ale no, my sme v Poľsku mali pocit v tom období toho reálneho socializmu, že pokračuje okupácia, že my sme boli do druhej svetovej vojny okupovaní nemeckým štátom, skončila druhá svetová vojna a nás proste okupovali ďalších 30 rokov Rusi. Že proste celé to obdobie komunizmu sme vnímali proste akoby niekto nás utlačal. To je to, že Poliaci ale veľmi fakt seriózne vnímali to katolícke náboženstvo. Teraz sa to zase mení. Ale to sú také procesy, ale ako to ovplyvnilo ten folklór? Tá komunistická propaganda sa snažila folklór využiť. To je taká pyramída problémov, lebo tak. My sme vlastne štát, ktorý vznikol zhora. Čiže tie národnostné prvky hlavné boli klasická literatúra, klasická hudba, myslím na Poľsko. A teraz, keď si napríklad, ja som robila tiež taký mini projekt pre Kult Minor, ak som bývala na Slovensku, ja som napríklad porovnávala definície. Že aká je definícia národnej kultúry v Poľsku, aká na Slovensku. Tak na Slovensku tam boli, že hlavne ten tradície, kultúra ľudová, od tých regiónov tam bolo, že zámky, hrády, tie, čo ostali pozostatky, hej. A v Poľsku tam už je hneď, že Mickiewicz, všetci tí skladatelia. A teraz my sme mali vlastne do 19. storočia v podstate otroctvo. Čo bolo viac menej všade, ale tá panščizna, čiže vlastne ľudia v dedinách robili pre pánov. Že vlastne páni ich kvázi vlastnili. Lenže rozdiel medzi Poľskom a Slovenskom bol taký, že u nás to boli naši proste Poliaci páni. A tuto boli buď Rakúšania, alebo Maďari väčšinou, alebo zmaďarizovaní Slováci, podľa toho, čo viem. No u nás to boli naši. A teraz čo sa stalo v tom 19. storočí, keď ich vlastne oslobodili a im dali vlastne pozemky? Oni už nechceli byť sedláci, oni proste odrezali všetko, čo je sedlácké. Oni už nechceli mať kroje, oni už nechceli mať tú hudbu, ostali proste jednotlivci na území celého Poľska. Iba na južnom pohraničí, aj na východnom, ostal že taký tradičný folklór, lebo pri pohraničí zase, či už s Bieloruskom, s Ukrajinou, či dole so Slovenskom, nejakým spôsobom si ľudia udržali ten folklór, ale to vždy sú tie pohraničia, hej, také, že tam ľudia proste si chcú udržať ten pocit, či tie prvky, vďaka čomu sa cítia byť odlišní ako ti susedia. A asi preto ten folklór, tak ako v tom Rumunsku, v tej Transylvánii, že vlastne tam tiež v rámci celého regiónu ten folklór si udržali aj Rumúni, aj Maďari, lebo to ich medzi sebou odlišuje, hej. Ale stredné Poľsko je prázdne. Tam museli teraz posledných 20 rokov ľudia z Poľského rozhlasu, z Centra ľudovej kultúry, robili obrovskú prácu, aby vlastne ten folklór oživili umelým spôsobom. A väčšinou sa tomu venujú ľudia z Varšavy, že oni proste si už ako dospelí zoberú husle a chodia k posledným muzikantom, takým starým, čo ich ostalo možno, ja neviem, ale to fakt 40 miliónov ľudí v štáte a tam ostalo tých muzikantov toľko, čo v celom štáte. V rámci celých tých
regiónov od Krakova na sever, až proste po sám sever Poľska. Čiže to sú všetky tie mazurkové regióny, Radomské a tak ďalej. Tých muzikantov ostalo fakt toľko, že by sa ich podľa mňa dalo spočítať na prstoch v 2 rukách. To vôbec to neexistuje. V podstate je jeden folklórny festival taký, kde je súťaž na folklór z celého Poľska, v Kažimiežu nad Výsvou. No a tam proste, ale to je jeden festival na celý štát. Môj syn napríklad chodil rok do školky na Slovensku a som bola šokovaná, že tam sa spievajú ľudové piesne, že deti normálne. U nás sa tu neučí, u nás anglické, proste také detské, ale vôbec. Takže u nás folklór neexistuje v podstate. Oskar Kolberg, náš poľský, taký najznámejší zbierateľ folklóru, písal už v tom 19. storočí, začiatkom 20. storočia, že proste folklór zmizne úplne. No, nezmizol, ale urobil obrovskú prácu, že to proste zachoval v podobe tých celých tomov. Teraz, ak som sa rozprávala s kolegami, ktorí sú folkloristi, či už sú choreografia alebo tanečníci, tak majú pocit, že tá mladšia generácia už nemá taký prístup k tomu folklóru. Ale na Slovensku to stále žije, podľa mňa. Však keď sa pozriem, že napríklad ľudové festivály priťahujú, ja neviem, však tisíce divákov, taká Detva alebo Východná, tam je kopec ľudia, všetci to vedia spievať. Toto v Poľsku to je nemysliteľné, že by sa niečo také stalo úplne. Napríklad Kolárovci alebo Ondrej Kandrač má publikum, hej, oni tiež v podstate hrajú folklór, ale vedia to dať do takej komercie. Takže ja by som to takto netriedila. My už napríklad hráme trošku komplikovanejšie veci, že tam už ide tá jazzová harmónia a pre takého priemerného posluchača asi to nemusí byť také ľahko stráviteľné. Že proste, ale ja to nehovorím zlom, to proste to väčšina ľudí chce si oddychnúť pri tej hudbe a vždy to tak bolo, že klasika nepriťahuje akože širokú verejnosť do filharmonie a takisto ani jazz. Pre mňa napríklad rumúnska hudba, tradičná, ktorá dosiahla proste úroveň, že to sú virtuózi, tí najlepší rumúnski muzikanti, tiež väčšinou Rómovia z okolia Bukurešti. Tak proste ja sa čudujem, že to nemalo taký úspech svetový ako jazz doteraz napríklad. Neviem, čím to je. Možno proste jazz mal šťastie, že to vzniklo v Amerike a Američania majú lepšie nástroje na propagáciu týchto vecí. Ja neviem posúdiť dopredu, že či ten folklór úplne zmizne alebo nie. Tak ja si myslím, že pokiaľ určite to bude evoluovať, ale to je super, že ľudia sa napríklad začali vzdelávať. Lebo ja si ešte pamätám obdobie, keď v Zakopanom pred 20 rokmi, ak som bola ešte také, dá sa povedať, dieťa, tak všetci hovorili, že ty nesmieš chodiť do hudobnej školy, lebo si skazíš štýl. Že štýl akože hudobný. Že potom nebudeš vedieť hrať ten folklór. Ale potom sa objavili takí hudobníci, čo vedeli to spojiť a proste nemali problém a asi nepokazili štýl. Takže už teraz ide to smerom k takej profesionalizácii, čo na Slovensku bolo už dávno. Ja si pamätám, že už v tomto období na Slovensku si robili srandy, ak niekto nepoznal noty alebo držal husle. Tu u nás nikto nepoznal noty a nevedel držať profesionálne husle. Ja som minule bola na debate v Krakove, ako zachrániť folklór. A účinkovala tam moja veľmi dobrá kamarátka, najlepšia vlastne, ona je pani doktorka kultúroznáctva, to je že kultúrnych vied. A my sa o tom veľmi veľa rozprávame. Ona napísala svoj doktorát, sa to volalo Festum Folkloricum a písala vlastne o tom, že aké prepojenia sú medzi ľuďmi vznikajú na tých folklórnych festivaloch. Chodila po celej Európe, tam robila zbierku proste tých informácií z celej Európy. A ona to vidí, ona má aj manžela z Chorvátska, takže tam tiež ten folklór je živý. A takisto sme spolu chodevali na tie festivály do Rumunska, na Slovensko. A tam niekto položil takú otázku, že čo by sa dalo spraviť, že aby to ľudia tiež začali tak prežívať, ako to na Slovensku, by to bolo také prirodzené, to sa nedá spraviť, lebo oni s tým nevyrastajú. To oni nevnímajú, že to je proste súčasť života. To pre nich nie, to je proste niečo akoby nalepené. Nevnímajú to ako súčasť národnej kultúry. To bolo vnímané ako nejaký odpad, čo proste komunisti využili. A to naozaj to strašne tým, že komunisti využili ten folklór, to ľudia už úplne začali nenávidieť, lebo to spájali s tou propagandou. To sú úplne iné príbehy. To sú strašne zaujímavé rozdiely. A takisto aj tak oni robili veľmi veľa dobrého, lebo vyhľadávali napríklad také staršie ženy, ktoré robili niečo
tkali alebo vyšívky robili. A vznikla taká sieť obchodov Cepelia sa to volalo, že sa predávali výrobky vlastne od tých, ale tiež za nejaké smiešné peniaze kupovali od tých ľudí po dedinách a to potom predávali. No ale to tiež bol štátny podnik. A tiež potom zase to sa spájalo, že to proste, že to bolo niečo, čo sa spájalo so zneužívaním tých ľudí z tých dedín, že im dávali nejaké smiešné peniaze a to sa predávalo a že oni to nebudú tým pádom ani robiť, lebo proste sa to neoplatí. To sú také zaujímavé príbehy. Však máme aj skanzeny, aj sú také ľudia, čo sa o to nejak starajú a sa snažia to udržať, ale tam je proste tak, ako tu tá cesta stále pokračovala, išla k smerom aj tej profesionalizácii, tak u nás to bolo proste odrezané. Však my máme 2 súbory národné, niečo ako SLUK kvázi, ten Śląsk a Mazovše. Však ich neučili ľudoví nejakí tanečníci tancovať. Oni sa tým ani moc neinšpirovali. To sú štilizované stroje a tam je klasická hudba, napríklad iba melódia napísaná ľudová. A tí ľudia v živote nemali kontakt so živým folklórom. V živote. To sú normálne baletní majstri, čo tancujú proste nejaké úpravy. Hej. A to spravili komunisti, tie kolektívy. Ja mám taký pocit, že vlastne iné žánre by nemuseli existovať, by nemuseli vznikať iné texty. Ja vždycky si robím srandu, že som proste encyklopédia smutného čardašového folklóru zo stredného Slovenska, tej novej vrstvy. To poznám asi najviac. A tie texty sú také proste, že tam je všetko. Tam proste každú situáciu nejakú ťažkú zo života sa dá nájsť. A tak úprimne, ja som nikdy nechcela sa venovať hudbe profesionálne a to už taká je asi osobná strašne vec. Ale tak to poviem však. To nie je nejaké tajomstvo. Ale pre mňa to bolo vždycky niečo ako také, ja neviem, ako spoveď, že proste som mohla vyhodiť zo seba nejakú takú negatívnu energiu, že proste dať to zo seba von, že namiesto, ja neviem, spovedi alebo psychoterapie, že proste, že ja som aj svoje zážitky nejak metaforické, lebo nikdy nie proste takže doslova, ale tiež nahodím do toho príbehu. A to tiež si zoberte, že napríklad keď tie texty vznikali, tak oni museli sa tiež meniť a oni akoby niesli takú vrstvu proste tých skúseností celých generácií, tie texty. Že tam proste, ja mám taký pocit, že to sa tak kopí, že proste s každým obdobím, oni určite tie texty existovali aj predtým. Neviem, tak si myslím, že tam proste celé dejiny sú vlastne v tých textoch.